Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Čaká nás ďalšia výzva v CodeFights. Ak si kladete otázku, aký význam majú takéto stránky, tak odpoveď nájdete v Economic Times, kde ich nedávna štúdia ukázala, že 45% respondentov obdržalo ponuku na prácu po tom, čo sa zúčastnili na súťaži v kódovaní. Čaká nás druhá úloha v sekcii Arkáda. Sme v časti intro. Naša cesta začala v minulej lekcii, kde sme riešili ľahkú úlohu sčítania dvoch čísel. Teraz nás čaká zisťovanie storočia z roku. Túto úlohu je možné vyriešiť viacerými spôsobmi. Symbolicky je táto možnosť riešenia tej istej úlohy viacerými spôsobmi obsahom tejto knihy, ak by Hemingway písal JavaScript. Keď si pozrieme na obsah, tak tu vidíme pre každú úlohu 5 spôsobov je riešenia, a pričom to riešenie je spojené so štýlom daného autora. Napríklad riešenie úloh o Fibonacciho postupnosti je ukázané z pohľadu fiktívneho pohľadu Hemingwaya, Shakespearea, Browna, Bretona, Bolaňa. Tak ideme na tú úlohu, na tú výzvu. Tu máme popis tej úlohy. Vieš rok a z toho roku máš určiť, v ktorom storočí ten rok sa nachádza. Prvé storočie začína rokom 1 a končí rokom 100. Druhé storočie je od roku 101 po rok 200, vrátane a tak ďalej. Máme tu aj príklad. Pre rok 1905 výsledkom má byť 20. storočie. Pre rok 1700 táto funkcia storočie z roku z argumentom rok má vrátiť 17. Tu máme typické obmedzenia. Funkciu máme pripravenú. Ako som už naznačil tou knihou, ak by Hemingway písal JavaScript, dá sa táto úloha vyriešiť viacerými spôsobmi. Ja si vyberiem spôsob, kde použijem zaokrúhľovanie pomocou matSale. Táto funkcia zaokrúhľuje takým spôsobom, že zaokrúhľuje vždy nahor, ak má dané číslo desatinnú časť. Môžeme si to ukázať tu. Tak necháme, nech vráti tá funkcia výsledok toho zaokrúhlenia. Napríklad si ukážeme číslo 5,01. Normálne zaokrúhlenie by vrátilo 5. Ale zaokrúhľovanie smerom nahor nám vráti číslo 6. Keby tam bola 5, tak nič sa to nemení, keď tam bolo presne 5. Keby to bolo takto, tak výsledkom je 5. No a toto budeme potrebovať pri tej našej úlohe, ktorú budeme riešiť tak, že ten rok vydelíme 100. Takže dostaneme nejaké desatinné číslo. Pre tento prvý príklad dostaneme číslo 19,05. A keď použijeme tú metódu zaokrúhliť nahor, tak 19,05 sa nám zaokrúhli na 20, čo je správny výsledok. A 1700 deleno 100 bude 17 a zaokrúhlenie bude 17. Takže by to malo fungovať tak. Môžeme spustiť testy. A všetky testy boli úspešné. Pozrieme si 9. test. Rok 8. 8 deleno 100 je 0,8. Zaokrúhlujeme smerom nahor.
Takže našim výsledkom bude 1, očakávaným výsledkom je 1. Takže správne. Odošleme. Získali sme ďalších 300 bodov. 500 bodov sme získali ešte predtým za to, že sme vôbec na stránku prišli, keď som sa prihlásil. Pozrieme si v našom okolí. Nevidíme tu žiadny jazyk JavaScript, tak prejdeme hneď na prvé miesto. Najviac hlasov pre svoje riešenie má tento užívateľ z Arménska, z krajiny dobrých šachistov. A má presne to isté riešenie ako ja. Skúsime nájsť niekoho s iným riešením. Opäť to isté riešenie na 10. mieste. To isté riešenie, ale využil tú šípkovú funkciu. Keď má funkcia iba jeden parameter, to nemusia dávať okolo zátvorky. Funkcia pri jednom príkaze default nevracia túto hodnotu. Takže nemusíme písať kľúčové slovo return ani tie množinové zátvorky. Končím túto lekciu, ktorá vďaka správnemu použitiu matematickej funkcie bola pomerne jednoduchá.